Dobre, na 3, Okay, ideme, hej. 3, 4, 3, 4. Dobre. No táto synchronizácia, to je halus. Dámy a páni, vítajte pri našom oficiálne prvom motovlogu. Ja sa volám Robo. A ja som Klára. Počasie nám troška nevyšlo, ale potrebujeme ísť sa troška previesť z toho dôvodu, že vo štvrtok odchádzame do Slovenska na predĺžený víkend. Potrebovali by sme ešte zopár nastavení povyskúšavať. Klasika, nechávame si všetko na poslednú chvíľu. Aby toto nebol úplne nudný vlog, pretože sa nachádzame na juhu Slovenska, kde tu sú rovné cesty, žiadne zákruty, žiadne hory. Tak sme sa rozhodli, že by sme vám povedali najprv niečo o nás, ako sme na motorkách začínali. A keďže dámy majú prednosť, tak môžeš začať. Jo. Tak ja aktuálne mám Yamahu MT-07, ale dostala som sa k nej postupne. Najprv som začínala na 125-ke Honda Varadero, ešte úplne v 17 za mladí. Ale potom kvôli vysokej škole a podobne nemal som na ňu čas, tak vlastne motorku oco predal. Potom som si našla priateľa, ktorý mal motorku a postupne som sa vlastne vrátila k motorkám aj ja. Ale keďže som nejazdila nejakých 4-5 rokov, tak som už úplne zabudla, že ako sa na tomto stroji jazdí. Tak som najprv zase začínala na 125-ke a to bola Keyway, ako to bolo presne? Keyway RKF 125. Jo. Takže najprv na tejto motorke. Na tej som jazdila asi nejak cca sezónu, naspäť som sa dostala do sedla a potom som si kúpila túto beštiu. Ja som začínal na tzv. Čínskej pomste. To bol otcov skúter 50-ka. Ale tak hej, to bolo iba také zo srandy, na to sa nedalo nikde jazdiť ani na výlety, lebo to sa mohlo každú chvíľu pokaziť a tak. A keďže nepochádzam nejak z motorkárskej rodiny, tak som musel počkať do 18 a aj si robiť vodičák na tajňaša. Samozrejme potom sa to doma dozvedeli a bola troška tichá domácnosť. Ale prvá motorka bola Kawasaki Z300. Tu som mal zo pár rokov. Keďže som vždycky chcel crossu z nejakého dôvodu, a mal som nejaké peniaze na vzvyš, tam sa rozhodol, že kúpim aj crossu. Takže spolu so Z300 som mal Kawasaki 450 KXF. Na začiatočníka výborná motorka, myslím to ironicky, ale tak čo už. Potom vlastne som odišiel tiež na výšku do Bratislavy a na crossu som nemal absolútne čas. Tak roky plynuli, tak už som mal vlastne aj odjazdených nejaké kilometre na tej Z300, tak som sa rozhodol, že obidve motorky predám a niečo si doplatím a kúpil som si túto Yamahu MT-09, čiže zo zelených som prešiel k modrým a je to vlastne Yamaha MT-09 verzia Tracer 2017, čiže za chvíľu tá motorka už bude oslovovať 10 rokov. Na tejto motorke sme boli prvýkrát v Čechách, to bolo strašné, dva ľudia na motorke, dva plné kufre a ešte som na tej motorke nemal skoro nič odjazdené, ale dali sme to, čo bolo fajn. Následne sme išli do Rumunska, tam sme išli Transalpinu a Transagrášan a nakoniec leta sme si ešte išli oddychnúť do Chorvátska. Ďalšiu sezónu sme na tejto motorke išli do Talianska a týždeň na to, ako sme sa vrátili z Talianska, sme išli s našou partiou na Balkán. Samozrejme na Balkáne ideme znova tento rok s našou partiou, čiže na to sa môžete tiež tešiť. Aby ste nezaspali pri tomto videu, tak vám kľudne môžeme povedať nejaké story. Kľudne môžeme začať, ako sme išli pre tvoju motorku, lebo to je celkom zaujímavé. Aby ste vedeli, tak my obidva pochádzame zo západu, dajme tomu. Ja z južného západu a Klára zo severného západu. To je riadne severný západ, ale... No dobre. Keďže ja som musela mať čiernu motorku a na trhu sme našli až jednu, tak sme sa po ňu museli trepať až ukrajinským hraniciam, do nejakej tretej dediny od Ukrajiny. Vyrážali sme o 3:00 v noci, v obrovskom daždi, búrke a blesky, všetko možné. A prišli sme tam o 8 ráno, takže išli sme... hodín. Išli sme po ňu až 5 hodín.
bola to láska na prvý pohľad. Čakala ma vyumývaná, vyleštená, pekne, krásne. Som sa ju pozrela a vedela som, že odchádzam s ňou. Bola fakt v výbornom stave, veľmi dobre sa predošli majitelia o ňu starali. Takže išlo s nami vlastne už aj naspäť domov. Niekto trafil neutrál, ja som to bola. V pohode, pomôžem ti. Si kamerovaná. Tak taká už som to zvládla, keby som nezvládla, to bol prostor. Toto vybehneme, nie? Robíš si za mňa srandu iba. Nie som ha. Išiel si túto cestu, že? Jak túto cestu? Veď hovorím rovno na nej. Jasné, láska, áno. Lebo, áno. No však tak mi to ukazuje navigácia. Ja za to Jasné, nemôžem. áno. Dobre, dívam sa na teba ja a ďalších 10 ľudí. Tak aby ti to 10? nezdochlo. Aby ti to nezdochlo do toho kopca. Prečo je vás toľko veľa? Sústreď sa, nebuď nervózna. Som ready na Stelviu. A vybehla by som ten kopec. Dobre, teraz doľava dole. Aha. Ježiš, Ja som aj rozmýšľal, že či ťa nechám. Že pokiaľ by si išla. si fakt prípad. Veď tady to sme prišli. Ale ja, že... Veď si povedal, že to je cyklotrasa, ale auta taďal chodia, tak to asi není cyklotrasa. Láska, ale my sa potrebujeme vrátiť naspäť do Bratislavy. A nie ďalej po Dunaji pokračovať do Čierneho mora. Nie si vtipný. Ja by som išla. Ale ja mám nízko tú kameru. Je tu niekde hranica? No a tu je zákaz zastavenia, takže nie. No dobre, tu nie, ale však tam ďalej. Dobre, predviedli sme sa. Áno, áno. A tak Mali ukazoval až 2 ruky, to som ešte nevidel. Ja viem, on obidvoch myslel, tak trebalo obe ruky zapojiť. Dobre, my už sa nachádzame v Petržalke. My vám ďakujeme, že ste vydržali pozerať toto video až do konca. A tam to nebolo veľké utrpenie pre vás. Kľudne nám do komentárov môžete napísať, čo by sme mali zlepšiť, či nás bolo dobre počuť. Budeme radi, keď sa v komentároch podelíte o to, ako ste sa vy dostali k motorkám, aká bola vaša prvá motorka a čo vás tak inšpirovalo začať jazdiť. Tak ešte raz ďakujeme za pozornosť. My sa s vami lúčime a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Čaute. Ahojte.